foter ide do doktora a potom vráti sa a syn sa ho pýta, že otec, a čo povedal doktor? A on že prostata. On že, táto, ja vás prosím, čo povedal doktor? Priatelia, kvalitný slang je späť, aj keď nikdy nebol preč. Chápeš? Preč. A po dlhšej odmlke sa teda vraciame a s dnešným hosťom Marianom Psárom, a.k.a. Marianovičom. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie do skupiny. Ktorý nám pomáhal s tvorbou knihy, mal na starosti sekciu Východ. A sekciu edit celej knihy. Presne tak. Tá bolela viac. Aj mňa. V krátkosti ťa predstavím. Najnevtipnejší východňar v Bratislave, stand-up komik, tvorca reklamných textov, hobby nadšenec vesmíru a študent. A fanúšik rapu a rímov, hráč pokru a ešte básnik, nie? Slam poetry. Slam poetry. OK, čiže to je Marian Psár. Dneska tu so mnou bude aj Frala, a.k.a. Valéria Frázová. Ja som tu bola aj minulo, len Pálko ma zabudol predstaviť. Typický Pálko. Ktorá je tu na moje pozvanie a je tu ako taký môj filter toho, čo hovorím. Tvoj aniel strážny. Presne tak, toxic masculinity filter, ktorá bude máčkať toto tlačidlo vždy, keď ja alebo niekto z hostí, ale väčšinou asi ja poviem niečo nevhodné. Myslím, že sa k tomu dostaneme aj z mojej strany. Keď ty si taký zlatý liberál, tak neviem, že či... Tak akože návonok. A ty hráš poker? Hej. A to prečo? Je to veľmi zábavná hra, v ktorej sa naučíš analyticky dívať sa na svet a má to veľa paralel s reálnymi životnými situáciami. A už si vydal niekedy veľa peňazí? Koľko je veľa? Nad 10 000 eur. Nad 10 000 eur som nevyhral. Ale to záleží, koľko vyhráš, ale aj koľko prehráš, to si musíš robiť. Si prehral, vieš. Ale inak akože k tomuto, máme to v scenárii, sa dostaneme. Ja som bola len zvedavá. Jasné. Na začiatok som chcel, že či by si nepovedal... Ešte len prišla. Či by si nepovedal vtip na začiatok. Dobre, poviem ten, čo hovorím vždy. Vieš, ako sa volá geto na Podunajskej nížine? Židný ostrov. Kámo, ale to... A to nebol toxic masculinity, to bolo toxic... No ale to je celkovo, že toxic humanity. Nekorektné. Dobre, a čo vyhrávam, keď sa stlačí? To budeme tam, možno tam budeme taký counter. Hej. OK, na začiatok dávame vždy hosťovi tzv. Slang test, kde mu dáme 5 slovíčok, na ktoré odpovie, že či ich pozná alebo nie. A potom robíme aj takú tabuľku, taký rebríček, že kto sa kde umiestnil. Zatiaľ tam bola teda Frala a Vugabo. A už neviem, aké sú stats, ale budeš tam aj ty. Určite vyhral Vugabo. Prvé slovo môžeš dať Vali. Dávam ti prvé slovo. Fiók. Fiók? Maďarské slovo označujúce fiók. Mne sa páči, že sme tu dva copywriteri. Jeden sa volá Psár a ja som Frázová. To je super. To je strašné kombo. Keby sme spolu chodili, tak to by bolo, že vtipné. Priezvisko Weiss. Áno, to najviac by z toho bolo vtipné. Fiók, neviem. Záclona. Nie, Firhang je záclona. Počkaj, ja sa volám Bartoš a Bartoš je art. Sedí. Dobre. Fiók je šuflík. Šuflík, dobre. Ale ja to počujem tiež prvýkrát. Je to môj tréner, lebo ja cvičím. Vidno. Môj tréner je z okolia Senice. Ze Senice? Serede. A nevarí piko, trénuje ľudí. Čože? Aby varili piko. Čiže slovenské Albercooky. A môj povedal, že Fiók je teda šuflík tam v tom okolí. Ale možno to aj nie od Maďarov. Šuplatka. A tak. Dobre. Druhé je MPC alebo MPC. MPC či NPC? No. Non-playable character. Tak, Frála, čo je non-playable character? Ja by som vôbec nevedela, že to čítam. Aha. To je ona, lebo nehovorí do mikrofónu, ale... Niekto, kto len číta naučené texty. No, alebo opakuje. Je to skús vysvetliť viac. No, to z tých hier, ktoré som nikdy nehral, ale vždy sú tam nejaké osoby.
ktoré nevieš s nimi hrať, len sú po kompars. Áno, presne tak. Teda pochádza to z počítačových hier, ale už to zmutovalo aj do používania no jasné, je to, v bežnom živote na niekoho, kto len opakuje nejaké frázy a nemá akoby svoj názor, alebo... Ovca by som to nazval. Presne. Súhrne. Tí, čo nevedia, ako to je vo svete, že vládne jedna vrstva. Môžeš ísť? Ja som to najskôr prečítala inak, že ICK a hovorím si, že čo to je. Ik. Ik? Z TikTok slangu. You're giving me an ik. Asi neviem, že ťa svrbí ma, keď toto robíš. Neviem. Ale áno, veď ako ideš na to dobre. Ja, že je mi z toho zle, takže jak? Hej? Je to taká akoby, že náhla negatívna alebo cringe emócia, ktorú ku niekomu pocítiš, keď buď s ním... Teda ja som našiel takúto definíciu, že keď s ním dejtíš, ale môže to byť asi podľa mňa aj mimo toho. Mám príklad. Predstav, že sedíš s babou na rande, počas toho, čo sa rozprávate, začneš špárať v uchu a potom sa tak obzrieš, že či tam má žlté. Čo robia muži? Len som to chcela takto vytiahnuť na svetlo sveta. Tak to nám dáva ik. Nie, dobre, nie, ik by bolo, keby to ochutnala. Dovtedy je to úplne bežné. Máme všetci inak posunúť tú hranicu, kde máme ten ik. Špareš si v nose pred ľuďmi? Ja? Každý deň. Každý deň. Dobre. OK. Štvrté slovo. Prkenica. Moje obľúbené. Sa nečudujem. Prkenica? Počkaj. Používa sa to v takom slovnom spojití, že nabité prkenice. Je to... Nabité prkenice, tak to budú vaječníky alebo semeniky. Či ne? Som mimo? Mne sa páči, máš dobrú analogiu. A počkaj, môže to byť ešte peňaženka, keď je nabitá? Je to tak, je to peňaženka. Je to peňaženka, aj keď v našej partii, jednej nemenovanej, toxickej, to zmutovalo do označenia akoby príťažlivej ženy, respektíve osoby, ktorá sa identifikuje ako žena. Vôbec nepochybujem, že to mohlo nabitá vzniknúť. prkenica. Bugilár po našom. OK, ale teda je to peňaženka a ten pôvod je pravdepodobne z toho, že prkenica bolo ako drevo, teda prkno, drevo v Česku. A z toho to mohlo byť, akoby, že podobnosť peňaženky s doskami, ale to nepríde mi to moc... Čiže platíš na drevo, nie? Asi vidíš. Hej. Máme tu akože ešte ako len fun fact, že ešte je kešeňa, čo je akože malá náprsná taška. To poznám. Má v kešeni. Jasné. Dobre. To môžeš posledné, môžeš ty povedať, lebo ja som ho nepoznal. Dobre. Slovo cetky. To sú také veci, nie? Vidíš? Ale jaké veci? Pálka mi povedala, že som jediná. Také bežné, maličké kokotinky, podľa mňa. Môžu byť aj tak a ja to používam v Alebo na východe tety, ale inak. Presne tieto dve veci máme tu napísané. Buď sú to také, že náušnice, prívesky a tak ďalej, teda Frala to tak zadefinovala. Alebo teda v nárečí, tuto aj kolega MCčko povedal, že v nárečí sa to ako tetky, cetky. Som na teba hrdá. Absolútne ma tu spochybnil, že to nikto nepoužíva okrem mňa. Ďakujem. Nech sa páči. OK, čiže Slantex máme... Slamtex. Slantex máme sponzorom tejto epizódy je Slamtex. Nie, matečka. Môžeme prejsť do sekcie Slang Review, ktorá väčšinou funguje tak, že my si pozrieme profil hostia a vypichneme nejaké slova, ktoré on používa. Ale tvoj som si pozrel a nenašiel som nejaké špecifické akoby pre teba, vieš, ktoré by si nejak používal. Jediné, ktoré ma tak napadlo, bolo mladý hejter, ktoré nie je úplne slangové slovo, ale tak skús objasniť túto frázu, o čo ide, o čo išlo. Mal som kedysi taký blog, ktorý sa začal v októbri 2014 a volal sa Utrpenie mladého hejtera, kde som napísal prvý článoček o novom klipe Dominiky Mirgovej Hore. Tak to bol ten spúšťač, že teraz to napíšem skôr ako Ľubo Nemeš. Čiže ty si na Daily Mail. Čiže si akoby vybudoval si ale tým, že vlastne kritizuješ, respektíve hejtuješ veci. No. Si vybudoval bol akoby som mladý 20x ročný chalan nadšený, ktorý mal a vedel, čo povedať a bavilo ma to, že čiže to je anonymné. Nejak to reflektuješ teraz, že či to bolo OK alebo nie? Alebo napísal by si znovu, alebo alebo píšeš takéto veci ešte teraz? Píšem niečo teraz. Začal som ľuďom posielať newsletter, kde píšem proste hocičo, že buď, že neviem. Myslel som v kontexte akože toho hejtovania. Je to stále názor, ale podľa mňa už nie je taký, že toto je škaredé na piču, blablabla, ale že skôr, že poďme skúsiť aj sa na to pozrieť, že
poďme to vyriešiť, alebo čo. Dospel trochu v tom. Dospel som, skonštruktivizoval som sa. Frála, ty máš aký názor na hate? A ty si písal... Hejt je škaredý, ne? Ja ti za chvíľu odpoviem. Ty si písal aj, keď bola taká éra, že sa písali takéto blogy na refreshery. To Na si ty refreshery? zachytil? Refresher mal také jedno obdobie, kedy ako oni tie blogy potom vyťahovali normálne ako keby do článkov a tak mi to teraz napadlo, lebo ja evidujem ten tvoj blog z tohto obdobia. To bol na Fidži. Ancient Dobre. Times. No. No, tak len preto sa pýtam. Nie, Že s ako si to refresherom som vieš, nikdy nič nemal spoločné. A ako si asi. tým pádom spopularizoval? Že ako sa dostal k ľuďom? Mal nejaký virálny potenciál, že ľudia... No bol rok 2014, takže Facebookové algoritmy boli veľmi benevolentné a ja som proste založil na Intraku v tú noc stránku Facebookovú. Založil som si Medium, kde som dal ten článok, medium.com a rozposlal som to zo pár kamošom. Ale pridával si to pod svojím menom? Nie, pridal som práve, to, že anonymne. mladého hejtera. Slovenský Banksy, vieš. A neviem, rok ty vole, či koľko som bol taký, že tajný a potom už... Ale ja si pamätám, že tedy to veľmi buchlo. Akože ako vtedy To bol istý najlepší čas Ja si to na pamätám, no. virálne články. No, že ako tedy... To bol BuzzFeed éra, vieš. Hej. No ja som sa vlastne dobrý vďaka čas. tomu stal aj editorom Fiči.sk, kde som už teda mal aj job, kde som nahadzoval články a upravoval a písal toho hejtera raz za týždeň. OK, tak to máme toto jedno slangové slovo, ktoré ma napadlo, alebo teda frázu. No, Neodpovedal som ti na otázku, čo ja a hejt. v živote žiaden nedostala na internete. Čo, si sa zbláznil? Včera. Tak sa randujem, pred hodinou. Pred hodinou. Každú minútu. Ale ja som skôr myslel o dávaní hejtu, nedostávaní. O dávaní hejtu? Aha, ja nedávam hejt. No to som myslel. No, Dávaš si tak a mikrofón na čo? pred To by ústa? sa mi to... Ty už ma nechaj, prosím ťa. Počkaj, čiže nikdy si nedala nejaký post, ktorý by kritizoval niečo? Jasné, že... Určite áno, ale že nerobím intenčne to, že by som išla niekoho zhejtovať verejne, dojde mi to zbytočné. Nie je to pekné, nie je už pekné. Ani Nie je keď... pekné ukazovať prstom. Aj keď je pravda, že ty si vlastne teraz prišla o nejaké peniaze, že ťa niekto oklamal a nešla si ani si to neventilovala vlastne Čo? na internete. Máme Pálko, drámičku? ty a vyťahovanie kauz, to je jedno fascinujúce. Tak trošku urobme kontroverzie, ne? Však, Čo sa zdialo, však to už musíš povedať teraz. Nemusím nič. je, Musím len platiť na dane. Facebooku je vojak, Nemusíš platiť dane. je vojak napísal na Facebooku americký, že 10 litrov takto, čau. taký, bol akože sympatický. Hej, že potrebuje Yes. poslať premanku. No. Čiže nikdy. Dobre, nemusíme to ďalej rozoberať. No a máš ty nejaké slova, ktoré používaš? Takéto, čo sme tu nezachytili do sekcie review? Mám rád slovo žiadza. To počujem prvýkrát. To je ako, že máš po Chceš niečom... niečo, Mhm. hej, máš Žiadza? chtíč. Ako podstatné meno žiadať? Že mám žiadzu o fame. Mám žiadzu. Že hej, žiada sa ti Taký niečo. je dosť. Máš vôľu niečo. Žiadza je pekné. A neviem, či vlastne existuje, ale nejak sa udialo v mojom živote a sa mi páči. Žiadza. Alebo rád používam slovo subštandardný. To je, keď nechceš veľmi opičovať vec, ale chceš dať najavo, že nebolo to OK. Dobre, ale to sú To sú také skôr teda... No, ako to sú nie výrazy, úplne nie slangy. slangové. Vieš, počkaj, Že mám teba tu už niečo. slangy vlastne unavili. ne? Chajtrak. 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 Dneska som si spomenul slovo chajtrak. To Alebo sme žulvak. používali. Žulvak to má napísaný. Presne. Ktoré sa neujalo. Vieš, Ale žulvak je super. Žulák. Čo je žulvak? Kameň. Ja neviem, ja som sa to chcel opýtať. A ja neviem, ja som to Kameň. googlil, ale neviem, čo to je, ale to je podľa A mňa nie, taký... nie je to Žulvaky žuvlák? sú kamene. Aha. Žuvlák? Ja neviem, či to je žuvlak alebo žulvak, ale niekde som to počul niekoho povedať a označoval tým ako takého nejakého proste Divný človek. gáďa alebo takého nejakého, že tam nejaký žulvak. No, chajtrak je to isté vlastne. No, okay. Taký proste Máš chajtracké pálko tričko. nejaký hen tam. Nožkár. Dobre, nejaké ďalšie teda už asi nie, hej? Jasné. počkaj, Nejaké veľa. východniarské, dá nejaké... Východňarské. Kokos. Neviem, šrác. My sme používali... Vy ste používali čávo a my sme používali šrác. OK, Šráci a čaje. Neviem, či aj tu ste volali čaje. čau. Okay. Čávo, no. Čava, Čajka čajočka. tu je a tu skôr... Čajočka. Čajka, to Čajočka, jasné, to som čajočka, došiel, hej. to... To sú pálkové slova. A Nighaj. Zaujímavé, čo znamená presne, že Nighaj. A jak sa píše. Lebo ak sa píše Nig, Hej. tak to nie je OK, podľa mňa. Nikahaj, podľa mňa. To dúfam. Nighaj by bol úplne najhoršie. No a čo znamená Nighaj? Jak by si to preložila z ulice? Ja to poznám z Taký repu. niktoš. Niktož? Taký degeš. Nighaj. Nighaj. A ty máš nejaké obľúbené slovo také z populárnych slov, ktoré sa teraz používajú? Teraz. Vibe a mood. Vajbiček, budiček.
Pozriem sa ešte do poznámok. Neviem, Napríklad CPčkár. CPčkár som a vždy budem. To je v pohode. Neviem. Dobre. Príčetnosť. Príčetný je dobré slovo tiež, keď chceš povedať o niekom. Veľmi... Nie je úplne slangové, ale... Neviem, nie je to slangové. Kokos, ja nepoužívam, ja vymýšľam slangy. Chápem. Dobre, však nie si silný v tejto sekcii, v poriadku. To. A kto je pre teba slangmaker na Slovensku? No Rytmus samozrejme. A ty kokos, politici. Politici a reality show. Okay. Lebo, že vieš, daj sebe banán a toto... Nefilujem. Blablabli. Internet, ináč ako slovenský internet je... No to je, a to stále to je telka, vieš, iba sa to dostane na internet, takže ľudová slovesnosť bude do nekonečna produkovať slangy a ale teda, ak by si mal vypichnúť nejakú jednu osobu, tak Rytmus kontrafakt, hej? No hej, to podľa mňa... Budeme dôchodcovia, budeme hovoriť tie isté hlášky, čo v 2005 a budú nás kúkať, že jebeci. Inak Rap je na toto dobrý, samozrejme, na akože šírenie slangu. Najobľúbenejšie slovo z knihy. Z tejto knihy, ktorú si môžete objednať a kúpiť, ktorá je o slangu a jeho mapovaní. Kde si ju môžeme kúpiť, Pálko? Na www.slang.sk. Slang.sk. Chceš si pozrieť knižočku? Hej, musím si osviežiť, lebo trošku som vypustil z hlavy tie mesiace, keď sme ju editovali. Ale tak nelistujú v nej zase moc dlho, lebo čas teče. Takže kde otvoríš? Čo máš oné prenajaté mikrofóny za peniaze? Obrovské. Od žuvlaka, ale... Od žuvlaka nejaké. Ne, ináč techniku nám požičiava jeden z najlepších čávov v Bratislave na techniku aj na točenie videí. Má meno? Umelecké meno má Samozrejme a volá sa Samuel Gabura. Tu si môžete pre na neho služby. Mne sa páči Vidlibus, lebo to som nepoznal. OK. Lebo sám som CPčkár, takže... Vidlibus... Páčil sa mi Zákrm, lebo to bol... Akože... Pekne to vyjadruje, čo sa deje v tom momente. Ak chcete zistiť, čo tie slova znamenajú, kúpte si knihu. A vizuálne sa mi najviac páči, kamoško, GOAT. Akože ja som bol zberateľ kartičiek, vieš, hokejových, futbalových. A ja som sedel vedľa teba, keď si to robil, nie? Ver a nádherné. Host identifikoval Mareka Cizlejka. The designer a.k.a. MCčko, ktorý robil vizuál na GOAT. A samozrejme, Dobranie is Zoko. Ja strašne potrebujem tretie pokračovanie tohto tu. Žije toto? Nie, toto zomrelo. To ma mrzí, že to zomrelo. Ešte žije trochu, Fakt? ale veľmi tak lokálne. Dobre. Nežije celoslovenský. Ale to istý čas to išlo, to je Kajšmetke, že... No presne, Kajšmetke som si napísal, že to ma vôbec nemrzí, že to už zmizlo. Okay. Ale jediný, kto bol vtipný, to použil kontrafakt vlastne na konci pesničky. Kajšmetke. To si tam nečakal a bolo to perfektné. Rozdiely medzi bratislavským slangom a zvýškom, čo ťa prekvapilo? Neviem, používate tu na bomby? Akože v zmysle, že určite? Ne, my poviem, že keď tak niekto povie, že ideme bomby. Bomby. Alebo na bomby sme skôr, že keď si rozbitý na bomby, ale... Hej. No napríklad, že v Košiciach je najebaný, ja som poznal ako nasratý človek. Tuto znamená opitý. Hej. Čo môže ti to urobiť šarapatu v dialogu. A vizuálne sa mi ešte páči halus. To fakt chcete vidieť. Ak ste nevideli, kúpte si knižku. Dobre. Mne sa páči otázka, že či vieš identifikovať nejaký slang tvojich rodičov? Že či používa tvoja mama alebo hociaký rodinný príslušník nejaké špecifické slovíčko? Rozmýšľal som. Moja babka napríklad používa taký zložený podmieňovací spôsob, že keď budem mohla, tak prídem. Vieš, že keď budem môcť, ale keď budem mohla. A to je super. To smrdí to nejakou nemčinou alebo niečo také. A tá používate často v rodine? Tá, hej. Takže ja tiež stále. Dobre, a niekedy sa pogadžuje doma, ale zase nie až tak, lebo... Čo sa pogadžuje? Pogadžuje, no, gadžuješ. Napríklad ja som hral futbal za Krasnu nad Hornádom, čo je vlastne takto pricapené na Košiciach, kde som býval. A tam, keď som vošiel do šatne, tam už zrazu boli všetci chalani z dediny a tam som dokázal prepnúť a som rečoval. Dobre, a keď dojdeš domov, hovoria ti, že si už blavák a že proste si zmutoval, že už hovoríš ne a že hovoríš slova, ktoré ne... Akože, ne. To som si všimol, že keď naozaj chcem vyjadriť znechutenie, tak už
východňarské nie mi príde, že slabé. A ja si tak, že ne. Takže ne je lepšie. Bratislavské ne je silnejšie. Jak východňarské. To je náš signature, keď Bratislavčan ide po Slovensku, taký pojené, tak hneď sa na ňo inak pozrie už domáci. Domorodec. Už som váš, hej. Alebo keď uvidíš špezetku, ale už teraz nie sú také špezetky. Dobre. A máš ešte niečo k slang sekcii? Ja? Valízy. Počúvaj, keď máš túto, Mike. Tu vravíš ja. Ale oni počujú určite, chalani. Dobre, končíme slang sekciu a týmto začíname dospelácku sekciu. Páči sa mi, ako to oddeluješ. Cítim istotu. Viem, kam to ide. No tak áno, to má štruktúru táto show. To bude teraz taký predel, že dospelácka sekcia. Dospelácka. OK. Ty sa venuješ teda aj pokru, čo je vlastne hazard. Alebo môžeš ma opraviť, ak nie. Je to OK. Je to hra o peniaze. Hazard má aj tienistú stránku. Môžeš tam prehrať aj svoje boty. Môžeš sa na to namotať. Máš tomu nejaké oficiálne vyjadrenie? Že či je to... Samozrejme, existuje niečo ako bankroll management. To znamená, že peniaze na hru by si mal mať oddelené od svojho živobytia. Že by ťa nemalo mrzieť, že ich prehráš. A nikdy by si do jedného turnaja nemal dať viac ako percento svojich aktuálnych peňazí. Čo prakticky nikto na svete nedodržiava tieto pravidlá. Ale vieš čo, profesionáli, hej. A tým sú profíci, že týmto si zaručíš, že aj keď budeš mať dlhodobo nešťastie, tak tým, že máš tento safe bankroll management, že neprehráš všetko a rýchlo, hej. Takže keď tam máš 1000 eur na herni, tak by si nemal hrať $50 turnaje, pretože máš 20 pokusov a to je príliš krátka vzorka na to, aby sa ti prejavil tvoj skill, ak nejaký máš. Takže môžeš prehrať všetko, keď proste... Dobre, to jedno, môžeš to prehnať s alkoholom, môžeš to prehnať s hulením, môžeš to prehnať. Jasné, ale napríklad niektoré veci, ktoré môžeš prehnať, sú zakázané, niektoré nie sú. A tie, ktoré sú zakázané, si vieš zohnať tiež? Áno, ale sú zakázané. Akože už to tu sme rozoberali asi v každom dieli. No. Ale... Dobre, a koľko ty si v akom stave? Si plus alebo mínuse teraz? No treskni, koľko si najviac prehral. To mňa by zaujímalo. Ale aj vyhral potom. Na šupu. Čo znamená na šupu za deň? No. Kokos. Bude to v stovkách asi. 2 alebo 8. Povedzme, že 5. Dobre. 5, 6. Niečo také. Dobre, a potom si mal to, že... A to bolo 1% z tvojich príjmov? Samozrejme, že si nie. Nie a nie. No. No dobré, a mal si takú... Koľko si najviac vyhral? Teraz, prepáč. Poď. Myslím, že to bolo 6 000. 6 000? Kde sa viem prihlásiť na pokrovú turnaje? Sú 2 veľké kasína v Bratislave živého. Banko kasíno? Pokeru, áno. No, tak... Neviem, či chceme to hovoriť. To nechcem hovoriť, nahlas to vypípajte. Tak potom kart kasíno ešte. Povedám, že píp kasíno. Že také začína na K a končí na art. No dobré, mal si takú halus, keď si prehral tých 6 kill, že ty kokos teraz, vieš, to sa stáva, že teraz to musím vyhrať naspäť, že proste som to posral. No alebo sa to stalo, že vyhral som prachy a vieš, z tých vyhratých si pustil veľa, lebo si zrazu mal vyhraté. Aha, že takto to bolo. No. Lebo veľakrát stáva sa nie takéto aj v stávkovaní, že máš pocit, že si to prehral a teraz, že idem to vyhrať, ale ty idem to vyhrať späť. Hej. Alebo to je ten klasický mindset. No? Alebo máš takú, nie? To som zase v Big Short by to vysvetľovala nejaká herečka, že máš taký ten winning streak a myslíš, že budeš ďalej vlastne vyhrávať. Ale že štatisticky vlastne má prísť už ten pád a ty vlastne ho nečakáš akoby. To sa tiež deje, nie? To sa môže v živote deje. Keď napríklad hráš ruletu, tak štatisticky na dosť dlhodobej vzorke sa ti ukáže to, čo sa ti má ukázať. Toto už je trochu nudné. Dajme ešte nejakú teda kontroverznú. Mal by byť zakázaný hazard? Lebo teraz nič by nemalo byť zakázané. Nič by nemalo byť zakázané. Ani vražda? Nič by nemalo byť zakázané. Je zakázaná. Ja sa pýtam, či by mala byť zakázaná vražda. Nie, mala by byť potrestaná. No ale, a to jedno, či je zakázané, lebo vraždy sa dejú. OK, pardon, mal by byť legálny hazard? Áno. OK, no to sa pýtam. Dobre. Zatiaľ je. Jasné. V obmedzenej miere. Dobre, odídeme z pokru. Poďme na stand-up. Dobre. V tom som lepší, jak v pokeri. Ty si pamätáš, že ty si bol na mojom open micu?
Tvojom? Jedinom, Pre Boha. ktorý som zažila vo to svojom bolo živote. priestore? Tuto, za rohom. V Lune. Ty si bola v Lune na open micu? Ja som tam bol. Aj som mi došiel dať feedback. To som takto som to vytesnil. Kedy to bolo pred koronou? Fú, to je dávno. 2016 možno. 18? Niekde tam v tom rozmedzi. Ty kokos. Nepamätáš. Nevadí. No, a aké to bolo? To moje? Otrasné. Ale bol si veľmi milý. Došiel si mi povedať, ale že nemám toľko nadávať. Môže byť, to hovorí aj mne. Áno. No, tak čo ty a vulgarizmy v stand-upe? Pekne premostila. Myslíš, že máš amatérku? Ona si len vymyslela príbeh, aby premostila, vieš. Nie, naozaj, ja som rozprávala takú príhodu, ako sme išli na blind date v Barcelone a došli sme do klubu a bolo tam 12 Černochov. Nič proti Černochom, to ako nemám ja tieto 12 je veľa v ktorejkoľvek ale rase. bolo to jak D12, keby nás tam čakalo, takže ja som bola z toho absolútne... Original 12. D12 boli 6, vieš. No, nevadí, ale názvovo to sedí, vieš. A akú nadávku si tam použila? To neviem, ale... Začína sa na N a končí. Ja som tam hlavne zistila, že ja nemôžem byť stand-up komička, lebo ja si neviem písať vtipy. Ja som podľa mňa tak situačne občas vtipná, neviem to mať pripravené, ale veľmi to obdivujem. Hej. Lebo je to podľa mňa také normálne majstrovské umenie napísať ako ten stand-up, takže je vtipný. To je copywriting už, no. Ale tak ja tiež viem písať, ale nevedela som si napísať vtipne ten stand-up. Lebo si to robila málokrát. To je pravda. Dobre, čo tie vulgarizmy? Sa mi páči, Lebo vieš, ja som si je pozeral ten Používam. profil, extrémne tam aj nakladáš, aj politikom, aj proste bar k tomu, aj som videl nejaké teda výstupy stand-upové, nejaké videá, kde teda povedať, že nedávaš si servítku pred ústa je akože understatement. Čiže je to OK, není to OK, čo na to mámka, mala by človek až takto hrešiť, sú to len slova, alebo je to naopak, aj to zraňuje. Wow, to položil tam diskrepancie. No počúvaj, moja mama jediný jej feedback, ktorý je na mňa, keď ma vidí stand-upové, že mohol by si menej nadávať. Čo, ale to mi akože hovorí celoživotne. Ale nadávky sú vtipné. Nadávky sú vtipné, keď sú dobre vtipné a určite nepopieram, že napríklad vo videách, ktoré sú moje staré na internete, je ich zbytočne veľa, že sa tam dali použiť nejaké vtipnejšie a zároveň menej vulgárne synonyma. Podľa mňa je super to... Hej, snažím sa ich eliminovať, ale proste keď potrebuješ zapičovať, tak povieš do piče. Lebo málo čo nahradí. Podľa mňa, čo je zaujímavé napríklad, je to, že tie nadávky najviac fungujú, keď ich není veľa, keď je to také okorenenie. Napríklad, ako Lásica, že on proste hovoril, vieš, že od neho by to poprvé nikto nečakal. Nečakáš vieš, má to, nejaké, a potom proste niekde 7 SRO, alebo niekde tam dropol, že akože kurva. Všetci proste bolo tak vtipné, lebo bol to taký pekný kontrast. Vieš? A teraz nehovorím o tom, keď sa rozprávaš sám doma, že každý nech si hovorí, čo chce, ale že možno v tomto je to zaujímavé, že keď to nehovoríš tak často, vieš, že už to je zaujímavé. Ale hlavne záleží, kto to hovorí. Vieš, že ten Lasica to je taký pán na úrovni, nič vzlom. Tak keď tam pleskne tú nadávku, ja nie som pán. Tak to inak, no veď práve, že inak to znie, ako keď to povie túto čávo. Áno. Čávo zrazu. Šac. OK, dobre. S tým súvisí ináč trošku aj otázka, že či má humor hranice a ak áno, kde? V Gaze momentálne. To je teraz napadlo. Chcel som povedať, že nie, ale tým pádom nemá. Dobre, nechoďme do tejto témy, lebo to budeme do zajtra. Pozri, vtipkoval som o Gaze a bolo to vtipné bez ohľadu na to, že nemusel som uraziť žiadneho človeka konkrétne. Dobre, keby nejaký... Čo myslíš? Je OK, keby nejaký stand-upista povedal, že mámka Mariana Psára je škaredá, tučná sviňa. Je to OK? Povedal by to pre svoje publikum, ktoré si ide tento typ humoru. Je to lacné. Ja viem, je to lacné. Je to lacné, ale má teda ako... Môže napríklad to isté povedať úplne iným výberom slov. Pozri, to, že ten vtip je akoby lacný, môže to povedať. Pre teba a pre nás, OK. Môže to povedať. V podstate ja ani mamka s tým nemáme nič spoločné, lebo to povedal on, vieš. Jasne. A sere ťa, že ľudia sú takí uražliví, že musíš, alebo teda, že dávaš si pozor, aby si sa niekoho nedotkol, nebolo to príliš spoločensky nepripustné, aby si nedostal cancel? Jaký cancel, ty vole? Nie, tak, neudieraš do slabších, to je pravidlo, ktoré keď neporušíš, tak prečo by ťa mali cancelnúť? Mne záleží na tom, aby ten vtip bol čo najlepšie napísaný. A
či už je o prde, alebo o kokos Izraeli, vieš. Dobre, poviem to na príklade. Sleduješ, predpokladám, scénu celosvetovú stand-upistov. Chcela som povedať stand-up komikov, potom som zasekla stand-upistov. Komedik takže nás nazvali tiež. hovoríte niečo, asi meno Matt Rife. No, hej. No a ten si podľa mňa robí srandu, že úplne z hocičoho, úplne z každého, mal tam minule v publiku, neviem, nejakého človeka, robil si srandu a aj tak mu to prešlo. No. Prečo to je? Lebo to bolo dobrý kraft, pravdepodobne. A to určuje kto? Ako spoločnosť? Asi ten crowd práve. OK. Ale ten crowd je vlastne už teraz celosvetový, hej? Crowd prišiel na ňo, keď on tam robil crowd work s niekým z crowdu, tak buď ten človek to minimálne očakáva, alebo sa teší a dúfa, že bude napríklad vybratý na to a chce byť zroastovaný. A keď je tam vzájomný konsenzus, consent, tak si môžeme robiť zle. To isté, jak sa Ty doma si ešte povedal, že si nemôžeš vybrať slabšieho. Čím je určené, či je niekto slabší? Čím sa to definuje? Chápeš, minorita. Vieš. Minorita, hej. Čiže nerobil by si srandu, ja neviem, z rómskych menšín? Robil, ale samozrejme. Ale nie v zmysle, že ja som lepší ako oni. Vždy musím ja v tom joku výjsť, akože nakoniec je, že ja som kokot. No ja mám tak... Môže byť vtip o Rómoch, ale nie proti Rómom. Aj úplne... OK. Ja mám takú teóriu, že keď si presne, a to asi nie moja teória, to asi funguje, že som prvý, čo to vymyslel, že keď si robíš srandu z ostatných, musíš si v prvom rade vedieť robiť srandu zo seba. No jasné. Tam sa dostávame k tomu, že keď sa ľudia urážajú, tak v prvom rade si nevedia urobiť srandu zo seba. No, lebo sa berú príliš vážne. No, a to je dosť zbytočná vec. Presne. Čiže ja ako, ty si povedal, že minority, čiže ja ako biely heterosexuálny muž, 30-tník, hej. Andrew Tate. tak, no, S vlasmi. tak vlastne zo mňa si môžu všetci robiť srandu na svete. Aj ty môžeš zo všetkých. Nie, že zo mňa si môžu, ja môžem z teba jasné, hej. Ešte máš aj podcast. To som veľmi rád, že si povedal, že ja môžem si robiť srandu zo všetkých. Lebo... Ale musí byť dobrá. No, ale vieš, že to je, no dobre, už sme v kruhu, ale vieš, kto povie o tom, či je tá sranda dobrá, pre niekoho je dobrá, pre niekoho nie je. Vieš. Nie vtipná, nevtipná, ale kvalitne urobená. Keď ten joke má dobrý insight, lebo Ricky Gervais mal takéto vyjadrenie, že ja poviem vtip, ty keď sa ním cítiš ofendnutý, tak proste... Je to tvoja chyba. Je to tvoja chyba, nejak na to nereaguj. Sa rozhodol. A tak ďalej, a tak ďalej. No. Ale aký rozdiel medzi vtipom a keď niekoho urazím? Pre niekoho to môže byť vtip, ale on tým niekoho človeka urazí. A ten môže potom dať na neho, ja neviem, nejaké právne oddelenie. Hlava. No dobre, keď mi povieš, že som kokot, tak stále ja sa rozhodnem, či som sa urazil, alebo nie. Okay. Aj mne to je úplne jedno. Vieš. Okay. Dobre. Ale mne sa páči otázka, že čo je pre teba zlý a dobrý humor? Čo už Pálko povedal? No však zlý je taký proti proti tým, čo sa nemôžu brániť, vieš, alebo že keď sa vyvyšuješ, vieš, proste pančuješ do politikov, pančuješ do... V Palestíne inak sú ľudia, čo sa nevedia brániť a sú minorita a ty si z nich urobil srandu. Dobre. Ale išiel do teba. Komici, akých ceníš? Svetový, slovenský, tak asi... Koho máš najradšej zo slovenských komikov? Z slovenských? Citronási. Rátame Bekima ako komika? Rob si, čo chceš. Ale nepatrí do mojej top trojky. Citrón, Adámy a povedal by som, že Hudák. OK. A potom všetci ostatní na druhom mieste. A Dave Chappelle, Louis C.K., Jim Jeffries, Bill Burr, Toma Seguru som videl tiež. Nemenuješ žiadne ženy. Judah Friedlander. A sme doma. Jak sa volá tá kučeravá? Ja mám nemenuješ ženy, trans, vozičkárov, žiadnych, nemenoval si ani... Nikoho čierneho? Pokiaľ viem, čierneho. Nie, máš tam, dobre, čierneho máš. Tam sme Chris Rock. Žiadne to si nemenoval, žiadne... Mňa veľmi baví taká tá Aziatka. Ona je furt tehotná v tých špeciáloch. Hej, viem, ktorá... Tá nie je dobrá za teba? Lebo fakt som asi som to nevidel. Vieš, ktorú ženu? Tá je dobrá. Michelle Wolf mám rád. OK. Michelle Wolf mám rád a ešte... Noru Mojsiov. Počkaj, Jessie Kirson. Ježiš, ju si nájdete na Instagrame. Jessie Kirson. Ona robí taký crowdwork, že sa posrieš. Ona taká je lesba
Tak máme tam, dobre. Dúhovú aj... Možno je bi a je židovka, takže akože double check mark a je strašne vtipná. No. Okay. Je ujebaná. Prešiel by som zo sekcie, teda ostaneme v dospeláckej sekcii, ale z témy stand-up by som prešiel do... Inak ty sa venuješ toľkým aktivitám, neuveriteľné. Neviem obsedieť. Presne tak. Musíš byť tak bohatý. Na skúsenosti. Spam poetry a rap. Aký je dobrý rap? A daj tvoj obľúbený rím alebo punchline. Aký je dobrý rap? Akože čo chceš vedieť? Interpretov? Alebo kritéria? No, tak povedz aj, ale v rýchlosti. Prečo rýchlosti? Kam sa ponáhľame? Mám prenajaté mikrofóny. To piče, ja som to tušil. Však jasné. Počúvaj, keď som išiel sem v taxiku, Čavo ako prvé pustil Dáva mi od Kontrafaktu, takže... Starý kontrafakt. Som si povibil, jak sa hovorí. Potom pustil nejakú pičovinu Spirita na ironiku. No. A ty si taká tá éra, ktorá si išla na Čistého Vaša? Jasné, ja som na tom vyrastal, však áno. Vlastne taká podobná veková. No, to bolo, že v rok, ak mi začala strednať, začali vychádzať všetky tie prvé rapové albumy, takže to sú 1.6. vec. Posledný Doberman. Čistý chov, Zverina, Kontrafakt, Moja reč. Dobre, ale v rýchlosti, áno. Aký je dobrý rap? Musí ma prekvapiť. MC Game má takú jeden riadok, že neviem, že pretáčam to zpět, jestli jsem slyšel, jestli to fakt řek, vieš, že musí... Teraz počúvam veľa Busta Rhymesa, lebo idem ho vidieť cez víkend a ja čítam tie texty a som z toho v piči, aký on je. Podľa mňa rytmus by chcel byť Busta Rhymes. Môj obľúbený punchline je chlapci sú na hlavu jak čapice. Chlapci sú na hlavu jak čapice. To je od Beného? To je od Otecka. Hej. A Otecko má ešte jeden dobrý. Chlapci sú... Niečo, že som ďaleko jak Košice. To je myslím, že tiež tam v rámci toho. A je zima jak v marci. Chlapci sú suchí ako diskokeksy. Neviem, môžem vulgárne? No. Mne sa páči, Delik má strašne jeden super verže. Lebo si kokot, čo kúri kokot za kokotom, tí, čo stoja za tebou, stoja za kokotom, pochop kokot. To mamka bude rada z tohto, že si to citoval. Ale na hlavu jak čapice. Akože Otecko mal super prirovnanie. Má ináč, no. Alebo že idea má, že budú závodov jak Kanada. OK. A teda ty normálne básniš, hej, pred publikom? Básnim lomeno, hej. Aký rozdiel medzi spam poetry a rapom? Je to slam poetry. Spam poetry je Beného album. Slam poetry. A rapom? Slam poetry má pravidlá, že máš, keď si na majstrovstvách, tak máš limit 4 minúty na svoju básničku a máš 2 kola. Nemôžeš používať rekvizity a nemôžeš... A nejdeš do hudby, nie? Nejdeš do hudby, no. A to si vymyslíš tam? Môžeš improvizovať, alebo si môžeš pripraviť. Väčšina ľudí si pripraví. Vedel by si teraz dať nejaký rím? Ja neviem, na slova, že maják, mate. Maják a mate? A žulvak? Dobre, to robí Šimpe, to potom môžeš zavolať. Nie, však jak žulvák, mate a maják? Som maják. Nie. Počkaj. Som unavený, dám si mate a idem veslovať na kajak. Keď sa utopím, príde po mňa majak. Majak po teba nepríde. Ešte žulvák bude na to. Žulvák bude šoferovať. Zhoďme zo stola, obraťme list. Máš ešte niečo do dospeláckej? V dospeláckej sekcii sa bavíme aj o peniazoch, lebo tie súvisia s dospelým životom. Čiže čo ťa živí vlastne z týchto aktivít? Ty poviem, že básničky asi nie. Nie, z toho ešte mám peňažky. Keby som vyhral majstrovstvo, tak by som vyhral 500 eur, ale skončil som druhý. A živí ma stand-up a živí ma šéf-redaktorovanie portálu Odchádzaš z obrazu. Portálu Zero to Hero. Zero to Hero SK je taký portál s rozhovormi s ľuďmi úspešnými z biznisu, ziskoviek, mladí úspešní ľudia a tam teraz ja koordinujem výrobu textov a bude to huge. A ty už teda nerobíš v žiadnej reklamke? Nie. Gratulujem ti. Ale kopy napíšem, keď treba, za peniažky. Same. Mňa ešte zaujíma,
že ty máš podcast o vesmíre. Yes. To je pre mňa novinka, teda keď sme písali knihu, som to zistila, ja som to nevedela. Čo je najzaujímavejšia vec, ktorú sa naučil, odkedy máš tento podcast? Ako si to aj odpromuj. Volá sa to Slnečná zostava. Vychádza na Živé.sk každú nedeľu cca. Máme tam inak aj čitateľský klub, občas si prečítame knihu a potom ju rozoberáme, nejaké sci-fičko. No a čo je najzaujímavejšie? Alebo nejaký fun. Môžeš mi takúto otázku sa opýtať. Fun fact. Dneska sme točili časť o tom, že sme vyslali sondu na asteroid, ktorý je ale kovový. My sme doteraz skúmali objekty, ktoré sú iba zo skal a ľadu. Teraz ideme prvýkrát na kov. Ideme medzi Mars a Jupiter do pásu asteroidov a ideme zisťovať, že či to náhodou nie je jadro nejakej planety, ktorú rozjebali asteroidy predtým a ostalo z nej iba jadro. Také ako naše. Kovové? My máme v jadre nikel a železo. Ona chcela také niečo akože mind blown, vieš. A ja, vieš čo? Vedela to? Nevedela. Mám blownúť ťa to? Som taká, že... Čo teba zaujíma na vesmíre? Podľa mňa čo najviac crazy, môj tatko je fyzik ináč, čiže... Nice. A teda vyštudovaný, nakoniec robil niečo iné, ale mňa extrémne teda, on má, vieš, že skúšal do školy a tak, keď som na fyziku. A poviem, úplne crazy je to, že ono sa nejak zistilo, že to je, že proste, že toto padá sem, že to je akože gravitácia, že to akože Newton popísal, že proste on to nejak popísal, že to priťahujú to objekty a tak ďalej. A sedelo to. A potom prišiel Einstein, ktorý povedal, že to v skutočnosti je tak, že tá planéta, teda to teleso, zakrivuje časopriestor tak, že to ten časopriestor tlačí ten pohár na zem. Čo je úplne crazy, je to tak stále, vieš. A najlepšie, že to ti príde, že to absolútne nemôže tak byť, že to je úplne ako, že čože logické, ale to prvé. Oni to premerali proste a zistili, že to tak proste je. Že to tak je, tak on povedal. A to mi príde akože dosť crazy, že to v skutočnosti to je takto. Ešte super, že keď sa páči táto nerdy časť teba, až som ho nevidela. Keď sa dotýkam tohto stola, tak vlastne molekuly mňa sa nedotýkajú molekúl stola, ale to, čo cítiš, je iba odpor medzi elektrónmi. Že my sme vlastne samé diery. Ja by som sa chcel rozprávať o make-up. To už je tak... Nevlastním. To už je taký, že už huliaci podľa, že dude, 13,8 miliardy rokov. Dobre, povedz mi, tak ešte uzavrime Pyramídy. vesmírnu story. Čo hovoríš na to, že teda v Amerike potvrdili, že teda našli... No, že našli mimozemšťanov. A čo potvrdili presne? No... Traja ľudia to povedali. No? Čiže bola aj fotka. To je dosť rozdiel od potvrdenia. No dobre, myslíš, že je to fabulácia? Myslíš si, že chceli niečo zakryť, takže sa urobila táto kauza? Aký máš na toto názor? Chcem vidieť tela. Neviem, tak ja som... Jedného z tých typkov som videl u Rogena a toho pilota, ktorý videl všelijaké tieto objekty real time. Môže tam byť mnoho meteorologických týchto javov sa diať, alebo divných fyzikálno-chemických, ale ja by som bol rád, keby sa niečo objavilo ako... Myslíš si, že sme naozaj leteli na mesiac? Samozrejme. A prečo sme tam už neleteli odvtedy? Lebo to no Bráško, ale tam je tá vlajka. Lebo Nixon zobral peniaze z vesmíru. Ale vieš, že tam je nebolo to nutné. Na tej fotke je vlajka, ktorá sa trepocia. Tam vo vesmíre není vietor. Mohla byť pokrčená. Ja počúvajte, išli sme na mesiac, Zem je gulatá, pôjdeme plocha, viem, že to je kontroverzný názor. Artemis sa vráti na mesiac. Misia. A Atlantida? Čo? Neviem, nežil som vtedy pravdepodobne. Lemuria. Kto? Dobre, to už sme ďaleko. Som sa pri vás spotila. Ešte sa neopýtal, že prečo nás ešte nenavštípili mimozemšťania. No ja som to dala ako priestor tebe. Prečo nás nenavštívili mimozemšťania? Niekoľko riešení Fermiho paradoxu. Mohli nás navštíviť, ale mohli sme ešte byť opice a nevedieť to. Môžu existovať a môžu nás sledovať tak, ako my sledujeme zvieratka v zoo. Mohli sa ešte nevyvinúť a sme úplne prví v celom vesmíre. Mohli sa vyvinúť, mohli dosiahnuť nejaký great filter, ktorý znamená, že civilizácia skončí, takže napríklad buď sa vyhubia navzájom, alebo spadne asteroid, alebo buď sme za ním, alebo pred ním, to je najviac scary čas. Objasním ešte, ak to nebolo počuť, že volá sa to takzvané Fermi paradox. Yes. Fermiho paradox, ktorý toto veľmi detailne popisuje a presne sa tam rozoberajú tieto great filters a bariére a
na základe toho, kde sú na časovej osi. Na waitbutwhy.com je super tak, článok. veľmi dobré články sú tam. Keby si bol single, tak teraz som do teba. Nie si? Vidíš, čo stačí. Ja som do ňoho od na rande 2015. Naštudujte si 5 faktov takýchto nejakých vesmírnych, alebo že prečo... Napríklad Naučte sa, kde je Jupiter na oblohe teraz. Aj Saturn. Saturn. Fanfact, ktorý som použil raz, keď som balil jedno dievča, je, že sloni sú jediný cicavec, ktorý nevie skákať. To si povedal aj mne pred Bohemou. Hovoríš o mne? A mňa si nebalil. Ale povedal to aj mne. Možno si myslel, že bali a iba toto povedal. Dobre. Venušu teraz vidno ráno, keby niečo. Ježiš, ja vidím Venušu každý deň. Wow. Ja vidím bohyňu. Dobre. Rozbe. To bolo Dík. hrozné. To bolo najlepšie z časti. Pomaly prechádzame do plítkej sekcie a prvá otázka v plítkej sekcii alebo úlohe je povedz najplíčší vtip, čo poznáš. Veď tým začal. To bol ktorý? Ja som zabudol, tiež povedzte jeden nejaký. Inak To bol akože plitky? To bol my sme inak... mne sa páči, že povedz loď. Nie? No daj. Nepoznáš? Ne. Vyuskúšaj to na ňu. Povedz loď. Nechcem teraz povedať. Nič. Príde policajt Loď. do piče, choď. No ale musíš tam ešte navnímať tie 12 odtienky, lebo je to, že policajt príde za policajtom, povie mu, že povedz loď, do piče, choď, ha, to poviem doma žene. A on príde za ženou a on že povedz loď, a ona že loď, a on že choď do piči. A to je najlepšia časť tohto vtipu. A že to je vtipné, smeješ sa. Inak, tvoje oči hovoria, že áno. Inak moji kamaráti pozerajú... Tento originál je vtipný. Inak moji kamaráti pozerajú tento podcast len preto, lebo sa im ľúbi, jak falošne sa smejem. Že ideme sa, volajú to, že čas učiť sa, ako sa smiať s pálkom. Takže dúfam, že teraz vyzerám prirodzenejšie. Mám ešte zapísaný jeden, že foter ide do doktora a potom, to hovoríme na východe, do doktora, hej. A vráti sa a syn sa ho pýta, že otec, a čo povedal doktor? A on že, prostata. On že, táto, ja vás prosím, čo povedal doktor? Takže tak. Toto nie je falošné. To je tak hrozné. Mne sa ľúbil, dneska som si robil rešerš a tam bol taký, čo hovoríš, tónový, suchotový, taký virálny. Čo to bolo? Povedz ho aj tu. Ježiš, počkaj, musím si spomenúť. Že o tom, že jak sa volá môj tatko, ktorý... Vieš, jak sa volá môj tatko, ktorý nás opustil, keď som mal 2 roky? Ako? Vieš? Ani ja. Dobre, Yes. plítka. Mám veľa debilných, keby si... Ukáž, presne to je ďalšia časť, môžeš povedať? Čo? Ideme si urobiť, že meme and the real review, takže... Mám ísť do uložených? Ale poctivo, žiadne, že tie Žiadne nacistické ukážeš, dáš preč odtiaľ. No. A Nacistické pôjdu prvé. Kde to je? Dobre, save. Ja nemám ani zložky na tie save. A jak sa volá stokárska, čo? Neviem, Stokárska MFK4. Stokárska MFK4. Daj ešte niečo, to dobre. Dobre. Inak tieto východniarské meme profily idú strašné bomby. Áno, ja ich strašne milujem, lebo úplne, Tam je akože úplne zachytávajú východ je úplne, esenciu. Živná pôda na Východu. memečka. No, ešte nejaký vtip. To aj Vugavo to vytiahol strašné veci vtedy. Diel s Vugavom si môžete... Dobre, idem do screenshotov, lebo tam budú určite nejaké hnusnosti. Ja som videl takéto ináč, že... Ja som videl takéto, že bolo tam, že queers for Palestine a potom bolo, že chickens for KFC. Presne. To je hneď druhé, čo mám za tým. Ale no, toto je mňa strašne Hezbollah. cancelnú teraz nejaká proste s modrými vlasmi. A je to tvoj problém. By si sa divil možno. Tak... Dobre, nechajme... Samozrejme, mám tu Photoshop Myslím, s že máme dosť prezidentkou, hej. Ukáž? Klasické. Inak ty dosť si ideš prezidentku. Ty máš ako kráž na ňu? Hej, strašný. Ale ešte sme sa stále nestretli, ty kokos. OK, takže Rizmana moc, akože je to Nie, tvoj sok. musím uznať, že to je frajer. Je to frajer, hej. Rizman. Najvyrovnanejší. On má riz. Dobre, poďme. Politická sekcia končí. Riz buddhista. Obľúbený film.
A nemusí byť plitky, hej, to je len plitké, lebo že to je také klíše. Preto to v plitkej sekcii. Fear and Loathing in Las Vegas. Obľúbený seriál. Teraz som začal kúkať South Park od prvej časti. Wow. Jak South Park je silný, niektoré Lebo ja diely, som ako... to vlastne vôbec nikdy nevidel, že všetky časti, tak som teraz na druhej sérii a idem si to... Je to najkrajší obraz doby ľudstva, aký môžeš mať kontinuálne posledných 23 My si rokov. posielame ináč veľké percento, to, čo si my posielame navzájom s mojimi toxickými kamarátmi, je presne aj tie akože, časti v Reelse, proste South Parku, Family Guy. Family Guy je strašne vtipný. Family Guy mám rád. Paradise PD mám rád. A mám rád, čo ešte mám rád? Bojacka Horsemana som pozrel celého. Pláme Rick and Morty. Rick and Morty je skvelý, áno. OK. A ten gospel. V 7. nebi. Midnight Gospel, to si pozrite. Okay. Čo si Seven Pozerovali. Inak ten reverend že Reverend vraj... Camden. Camden, on mal nejaký... Problém? Hej, S dievčatami? nejaký me too shit. Joj, do mýtu témičky ani Štandardne. nezačínajme. Tak je to reverend, je to... Je to štandardné. Obľúbený song, lebo respektíve ty okrem, my sme úplne zabudli tvoju ďalšiu personu, že ty okrem tohto všetko si ešte aj DJ. To sa ľuďom stáva, to je v poriadku. Si DJ? DJ mladý, nie? Wow, ja nie som. DJ mladý? Som DJ mladý. DJ mladý a Som púšťaš občas techno, nie? Mladé EE? Nie. MLADE. MLADE. Púšťam techno a house väčšinou, no. Takže Preto tebe neviem. Takže No jasné. rukavičkami Ja púšťam ozajstné pesničky, vieš. Sranda. No, tak ja aj mám obľúbený tiež obľúbený song? song, ale to pri techne je, že 40 minútový nejaký... Nie 200 40, no aj 8 minút. Mám rád Open Eye Signal od Johna Hopkinsa najviac. Ešte raz, jak sa to volá? Open Eye Signal. Pozri si, to je skvelé. Ako otvorené oko? Signál otvoreného oka. Tretie? OK. Neviem, ty to si to povieš, jak to cítiš. Pustíme ukážku. Zoom. To je také ezoterické? To bolo tretie oko. Aha, OK. Čakra tretie. Značka obľúbená. Hoci čoho. Prátiska si chcel povedať, že? Áno. Hej, prakticky celý oblečený v HM-ku, takže čo ti na to A tam ti povedať? nevadí, že to deti vyrábajú v sweatshopov? No, Bratiske odkiaľ? My máme všetko Fair Trade certifikát, som Dobre. rád deklaroval. Dobre. Fair Trade a všetky ostatné certifikáty. Dobre, kúpite Bratisku a kvalitný slang. Neviem, ja kúpujem si skôr, že neviem, merch napríklad. Koho? Interpretov rapových napríklad. Ktorého? Mám Ale to Jamesa nie- Cola, mám ideu. Počuj, ale to nemusí byť No. značka, že akože oblečenia, môže to byť aj neviem, Brand? môže Apple, alebo ja neviem, hoci čo proste, ja neviem, alebo nejaká tvoja obľúbená značka jacht. Durex. Juventus Turín. No, ty si ešte aj futbalový fanúšik. Som ešte aj vidíš, ako. futbalista. Všetky veci, čo máš ráda, Frála. Rozumeli by sme si. Obľúbená značka make-upu. Make-upu? Nivea pre mužov. Moje Rituals. Hej. Ale to som teraz... Jak pozrel na Frajerka že- má Rituals, tak... Dobre, Rituals. Vieš, on sa Ozzy. Učí sa. dobre, tak myslím, že sa blížime ku koncu. Viem, čo sme úplne zabudli. Slovo, ktoré nemáš rád slangové. Ktoré nemôžeš vystať. No, že... Nefilujem. Je také Nefilujem. na silu. A kokos, čo nemám rád. Nefilujem. Skôr taký prízvuk nemám rád. Keď už také, to je prehnané, vieš. Že... Afekt, moc Keď už afekt. ten afekt znie tak, že už vidím, že čo si o sebe myslíš a je to priveľa. Tak dobre, zhejtoval si aj toto. Hej. Dostal si než dlžný svoju menu. Mám rád pokojné A vyjadrovanie. týmto by som aj uzavrel. Tímhle končí ďalší epizóda. A ja ďakujem nášmu dnešnému hostovi, ktorým bol Marian Psár, a.k.a. Mladý, a.k.a. Mladý hejter, a.k.a. Hejter je mŕtvý. Ex-hater. Ex-hejter, a.k.a. Marianovič. Hejter tvoj ex. A.k.a. Muž mnohých talentov. A ďakujem aj mojej spolumoderátorke, respektíve čestnej hostke a toxic masculinity manažerke. Honoris causa. Valerii Babe Frázovej. Vieš, čo mi povedal pred začiatkom, že... A ty si pamätáš, že bol taký film, že Prasiatko Babe? Takže ďakujem Prasiatku Babe. Ale Za Prasiatko Babe bolo cute. quizové otázky. Bolo cute. Quick? To nie je, že tučné prasiatko, to je, že cute prasiatko. Subtilné prasiatko. A
Takže, Subštandardné. dajte nám share, like, odber a dajte nám share, like, odber a hlavne deti, hlavne recyklujte. Vidíme sa na budúce. Čo ty a masturbácia? Áno. Teraz, alebo... Prečo? Vidno to? Ricky Gervais, ne, Louis C.K. mal, ne, tú kauzu. Áno. On si Inak komici sú takíto, že ako... Má viacero komikov tento problém nejaký, že obťažovanie a tak? Myslím, že Chris D'Elia mal niečo. Nejaký delikt. Dobre, to už je nudné. Neviem. Ja som na silo vtipný A nemal si akože niečo? Nie. Neobťažoval si ženy ani mužov. Ako masturbačnú kauzu? No, Louis C.K. mal masturbačnú, masturboval hotely, ne? Alebo čo? No, on si honil pri ženách, no. On mal najspiešnejšie mýtu na svete. To sa občas deje, že muži si honia pri ženách. Hej, ale tie ženy tam boli. Muži si honia. Ale že tie ženy sú s tým OK. Ja? Teda vedia o tom. Sú na to nejak pripravené. Potom dal radu vo svojom stand-upe, keď sa vrátil, že nikdy sa nikoho nepýtajte, že či si môžete pri ňom vyhoniť. Ak povie áno, aj tak si pri ňom nevyhoníte. Čiže on tvrdil, že ona ho zapálila, hej? Toto je zaujímavá téma. Neviem úplne presne, ak to bolo. Jedna ho obvinila, že si honil, keď spolu telefonovali a také. Ale jedna, že... Neviem, tuším, ich nezamykal na tej izbe. On si proste vyhonil. To ho rajcovalo. Že everybody knows my thing. Obama knows my thing. Kiež by tu bol niekto, kto sa stal slávny podcastom o sexe, aby nám mohol povedať, že... Aj pri mne si niekto honil? Čo presne? Však to je normálne, nie? Konsenzuálne, hej? No, bolo to konsenzuálne a bolo to trochu... Bolo to v autobuse v uličke. Ale konsenzuálne. Prosím vás, slečna, že mohol by som si tu pri vás vyhoniť. Hej. Viem, že tlačenica... No tak možno nie. Nie, to už sme sekli dávno, podľa mňa. Tak daj nejakú inú takú tému podtitulkovú, kontroverznú, zaujímavú. Prečo nebola predtitulková? On chce byť normálne, že on chce byť na súl kontroverzný. Nie, pozor, áno, aj to, ale... Pálko, prečo túžiš po slave? Podľa mňa, aby som dostal zadarmo oblečenie, každý deň ho není. Nie, podľa mňa ale dôležité sa baviť o takých hraničných témach niekedy. Hraničných? Čo ty a porno? Porucha osobnosti. Ja si myslím, že porno je v pohode. To som už viac deklaroval, záleží aké. Keď je... Každé porno je v pohode. No... Pokiaľ... Nevkladaj mi do úst, môžeš vypoť. To som mal povedať, nevkladaj mi do úst. OK, no. Ako podľa mňa porno je v pohode. Aj honenie. Ale ako... Uznávam, že to nemusí každý... No čo ty a porno, si spánky? Ja som teraz veľmi dlho nepozerala, vôbec ma to nenadchýňa. Koľko je veľmi dlho? Už mesiace. Ale vieš, že stačí mi predstavivosť, tak by som to. Ale to je možno tým, že ja pracujem s tými vizuálnymi vecami. Tak to ty furt tvrdíš. Potrebuješ vizuálne stimuly? Nie, to je tak navajrované, ale uznávam, že to tie ženy robí nešťastné. Alebo vy máte predstavy a my máme vizuálne stimuly. Mňa to nerobí nešťastnou. Nemyslím tie herečky niektoré, že potom má to stienisté stránky. Vôbec. Videl som taký dokument. Veľmi často akože neverím tie výkony. A keď to je neuveriteľné, tak potom ako čo, jak, vieš...